Šokujúci kolaps mosta v Kremničke. Čo za tým skutočne je? Scéna ako z filmu. V malebnej dedinke Kremnička, len kúsok od Banskej Bystrice, vypukla skutočná dopravná katastrofa, keď tamojší most doslova skolaboval. Polícia okamžite nasadila celé regimenty na záchranu situácie. Ale to, čo na prvý pohľad vyzerá ako obyčajný havarijný stav, skrýva oveľa tajomnejší príbeh, ktorý vyvolal rozruch na internete a sociálnych sieťach. Ako to začalo? Už dlhé roky obyvatelia upozorňovali na zlý stav mosta v Kremničke. Nikto však nečakal, že sa z bežného problému stane senzácia, ktorá strhne na seba nielen pozornosť médií, ale aj politikov, vrátane lídra LSNS Mariana Kotlebu. Kým sa verejnosť spamätávala z kolapsu, poslanec mestského zastupiteľstva Matúš Molitoris stihol na sociálnych sieťach rozprúdiť vášnivú debatu. Most, podľa mojich informácií, ktoré mám, je v našej správe a vlastní ho NDS. Vo výsledku je ale smutné, že sme to dotiahli do tohto stavu, lebo na jeho stav sa upozorňovalo dlhodobo z úst kolegov, napísal Molitoris v diskusii. V diskusii nenechal na radnici suchú nitku. A navyše prišiel s ďalšou bombou. Prečo sa pustili cez tento most v auguste tanky a ťažké vojenské vozidlá? Áno, počujete dobre. Molitoris tvrdí, že počas oslav SMP prešli cez most tanky a ťažká vojenská technika. Tento výrok vyvolal vlnu reakcií a otázok. Kto to povolil? Prečo sa nič nerobilo, keď bol most v dezolátnom stave? A to ešte nie je všetko. Do chaosu sa okamžite zapojil aj bývalý župan a líder mimoparlamentnej strany LSNS Marian Kotleba. Vo svojom šokujúcom videu na Facebooku odhalil, že za uzavretím mosta sa skrýva oveľa väčší plán. Oficiálna verzia bola, že ide o poškodený most v Banskej Bystrici. Žiadne internetové médium však o tejto situácii nič nenapísalo. Nik nenapísal nič o masívnych nasadeniach polície a neoznačených vozidel s majákmi v celom regióne, hovorí Kotleba s dôrazom. Podľa Kotlebu však všetko súvisí s obrovskou bezpečnostnou operáciou a uskladňovaním zbraňových systémov NATO na letisku Sliač. Podľa informácií, ktoré sa k nám do Rádia Kompas dostali, má táto bezpečnostná operácia súvisieť s uskladňovaním zbraňových systémov NATO na letisku Sliač, pokračuje vo svojom videu Kotleba. A aby tomu dodal na dôveryhodnosti, tvrdí, že túto informáciu potvrdila aj populárna navigačná aplikácia Waze, kde bola doprava odklonená nie z Banskej Bystrice, ale z letiska Sliač. Tento výrok vyvolal ďalšiu vlnu špekulácií a diskusí. V momente, keď už situácia začala dosahovať úroveň masovej hystérie, na scénu vstúpil primátor Banskej Bystrice Ján Nosko a snažil sa do diskusie priniesť svoj pohľad. Jeho reakcia bola priam blesková a Kotlebu s Molitorisom ostro skritizoval. Tak ako to už býva zvykom, aj teraz sa našli ľudia, ktorí sa na tejto téme chcú politicky priživiť, používajú pritom klamstvá, píše rozhorčený Nosko. Tvrdí, že ani tanky, ani ťažká vojenská technika cez most neprešli. Ani počas prehliadky, ani počas jej prípravy po moste technika neprechádzala. Mesto dalo jej prejazdu zamietavé stanovisko, zdôrazňuje Nosko. A čo na to všetko konšpirácia o zbraňových systémoch NATO? Nosko neváhal a označil tieto informácie za čistú lož. Kotleba tvrdí, že uzatvorenie mosta a R1 je len zámienkou, aby sa mohli v utajení uskladniť zbraňové systémy NATO na letisku Sliač. Je to nehorázna lož, uviedol primátor s dôrazom na to, aby ľudia neverili takýmto absurdným teóriám.
Týmto sa však spor okolo mosta v Kremničke nekončí. Nie len, že sa táto udalosť stala politickým bojiskom medzi mestskými poslancami a lídrami politických strán, ale zároveň sa otvorili nové otázky o transparentnosti a bezpečnosti v regióne. Prečo bola doprava zastavená takým dramatickým spôsobom? Prečo trvali zápchy aj 2 hodiny, ak to bol len obyčajný havarijný stav mosta? Občania Banskej Bystrice sú rozdelení. Niektorí veria oficiálnym správam mesta a polícii, iní sa prikláňajú k názorom Kotlebu a Molitorisa, ktorí neprestávajú klásť otázky a hľadať pravdu. Ako to napokon celé dopadne? Prinesie situácia ďalšie dramatické zvraty? Alebo sa most v Kremničke nakoniec stane len ďalšou kapitolou v dlhom zozname politických kontroverzií? Odoberajte kanál Politika bez cenzúry, aby ste nezmeškali ďalšie zaujímavé videá. Europoslanec za Smer Ľuboš Blaha ostro kritizuje progresívne Slovensko a liberálnych aktivistov. Ahojte, slniečka. Hovorím dnes Martine Šimkovičovej a Lukášovi Machalovi, že im závidím, koľko sa im slniečkari venujú. Nie je lepšieho vyznamenania. Robia to skvele. A je výborné, že PSkári chodia do ulic. Aspoň furt nesedia doma a nečumia do mobilov. Čerstvý vzduch je dobrý pre zdravie. Odporúča 9 z 10 pediatrov. A nie, nebojte, PSkári nečítajú knihy. Príliš veľa slov. Oni radšej statusy. Aj to je too much. Radšej tweety. Jediná kniha, ktorú má doma Dorota Nvotová, je Lexikon pervitínu. A Šimečka má doma akurát tak manuály na Majdany priamo od CIA. Čo tí tárajú o knihách? Kričia, vraj útočíme na kultúru. V skutočnosti im len Martina prekazila kšefty. Tučné kšefty. Šimečková família by mala okamžite vrátiť štátu 1,2 milióna. Keby nevyciciavali štát, dnes sme nemuseli konsolidovať. A nebyť Matoviča a Sulíka, v štátnej kase nechýbajú obrovské miliardy. Jeden organizoval očkovacie lotérie, druhý vypil Dubaj. A ostal po nich fiškálny Armagedon. To im sa poďakujte. Ľudia oprávnene žiadajú, aby títo gaunery na čele so Šimečkom niesli zodpovednosť. Ošklbali národ a teraz majú ešte tú drzosť zvolávať protesty. Nemôžeme sa s nimi baviť v rukavičkách. To máme spoločné s Martinou, Lukášom aj Rudom Huliakom. Nemaznáme sa s nimi. Hovorí sa, na hrubé vrece hrubá záplata. Nad zlom nezvíťazíš tým, že mu budeš ustupovať. Sme pripravení sa mu postaviť. Tvrdo. Darmo budú PSkári manipulovať adolescentov z kaviarní. Pravdou je, že sa správajú ako mafia, ktorá roky okrádala daňových poplatníkov. A za to si zaslúžia trest. Srdečne vás pozdravujeme, slniečkari. Tu nás máte všetkých pokope. Všetkých, čo tak veľmi nenávidíte. Držíme spolu a zachránime pred vami Slovensko.